Borci, vítajte pri novom videjku. Nachádzam sa pri tržnici starej, peknej, tu na vstupište, že dneska skipujeme trošku ku kina, lebo som si povedal, že no, lepšie povedané, tatino ma vyhodil tu a ideme odtiaľto rovno plus do 7 sedmičky, takže som si povedal, že u kina sa mám až za nejakú 3/4 hodinu alebo 50 minút možno stretnúť, takže som si povedal, že nebudeme na čakať, aspoň si môžeme dať určitý tréning, možno stihnem aj kardio. Uvidíme toto, čo je dál, už som sa zvlášť bol, viete čo, ja som, že tak tam je asi 100 metrov ďalej som vystúpil a teraz vidím tu 61 stojí, 61 ide, ja som normálne šprinty v kroksoch nahodil, že tak rýchlo som neutekal, že nikdy a ten kokot mi zavrel a odišiel. Nič, presúvame sa do 76. Pozor, jak mám ruky dopálené, teda už sa mi šúpu. Jak leopard vyzerám trochu. No, čo, toto už celá koža odišla. Takto fúkať. Dal som si glycerol, jednu túto a dve odmerky protiaku. No jasné, protiaku pred tréningom. Čo trepe tento opile zase? Čo trepe? Pred tréningovky blueberry. Sám o sebe nie je taký zlý, ale z kombinácií s vodou a tak veľkým množstvom, tak je to tam strašne taký hit v pozadí, nepríjemný. A viete, čím začíname, borci, viete, akým cvikom začíname dnešný trénink? Iné ako mariskom pulldowny a došiel som sem a nadšenec už tu. Toto mu asi bude, toto je holy ego lift. Aurelov klient, Aurel by nebol potešený z tejto techniky, z tohto rozsahu. Čo ti dá? No. Mohli sme dať viacej, asi henta 15 dole je veľa, aby to zmenilo descending resistance profile. Pamätáte, jak som povedal, že donesol som si 25 minútový náskok na juke. Ani na druhý cvik som sa nedostal a on už je tu, cvičí nohy. Raz, dva, 3, 4, 5. Stále dávam viac, borci, stále dávam viac. Ak teda toto není warm-up. Borci, chcel som spraviť s kukinom už strašne dlho, že natočím ho jak proste že taký ten trend, alebo není trend. Ja som to videl už dávno, až furt som na to zabudol, že to chcem urobiť a to bolo proste, že Kukino povie, že nie, zabudol som si sluchátka a ja potom dojdem a začnem spievať do ucha a už 5. session som na to zabudol, ale povedal, že na ďalšom cviku, takže ja si idem urobiť pracovnú a idem mu to zaspievať do ucha, vy to neuvidíte, ale uvidíte to vlastne na TikToku. Došlo som si sa mnou, lebo šéfku furt stále telefonuje. Biznismenuje, takže čakáme na toto. Ale zatiaľ tréning super, som myslel, že viac si toho stihnem. Nakoniec ani nestihnem si urobiť, že chcel som urobiť buď, že ramena si ešte urobiť, alebo kardio a nestihnem ani jedno, lebo toto už bude končiť. Šéfku podľa mňa. Toto podľa mňa, že vidíte, čo robia jeho kolena, že furt je keby tak do vonkajšku, do tohto, to si podľa mňa tak akorát prestal. To je akorát proste na zarobenie si na problém podľa mňa. Ja keby chcete, aby furt je keby išlo rovno. Aj keď moje koleno, tak je keby to koleno ide vytočené doľava. Že ja by som reálne, keby mi ide rovno, keby som možno bol, že vyšší aj. Je toto myšlienka na zamyslenie?
To bol čistý egolifting, borci, čistý. Boha, vybili sa mi sluchátka. Kiss one another, we are cool for the summer. Take me down into your paradise. Don't be scared, cause I'm your body type. Kiss one another. Borci, moc som nevedel, jak zapísať tieto, lebo som si to zapísovať, až teraz som si to uvedomil, že som si to spätne, ale pozrel som si teraz záznamy, napísal som to. Nevedel som moc vymysleť, že jak to zapísať, tak som napísal, že akože hore, že som mal 45, v strede som mal 80 a v dole som mal 25. Je to validné? Tu som si dal, že rovnaký. Neviem, či toto je rovnaký, alebo že žiadny znak. Nepamätám si to zo školky, nenaučili ma to tam. Borci, minule bol pokus o 100 kg a nedal som to ani raz, ešte som to aj zabudol natočiť, takže dneska pokus o 100 kg. Dúfam, že to aj natočí, som to aj natočil, dneska kameraman. 100 kg a ten zatrénovaný. Počítame ten, alebo 5? 4,5 alebo 5? Nie? Nevadí. Prcáme chlapov. A ešte som vlastne, čo bola primárna myšlienka povedania, že už 4. deň držím bez toho, že ten zmrzlinovač podľa mňa mám takú teóriu, pozeral som si do toho hlbšie, ale podľa mňa ten zmrzlinovač, ak je to studené, tak mi to v žalúdku proste, že vydrží dlhšie taká tá síto s tým, jak je to studené, že podľa mňa ešte spálim navyše, jak keby tým, že moje telo sa musí zase ohriať na normálnu teplotu, čiže dostalo proste niečo studené a dropla teplota, to mi spáli kalórie navyše. Tá zmrzlina sa dá spraviť velice low calorie a je to proste podľa mňa, že tak moc efficient tomu, jak keby kalórie a tomu, čo z toho dostanete, že to je, že top 1 kúpa 2026. Top 1. Fakt, že není 2000, alebo airfryer. Toto alebo airfryer. Kibidi toaleta, borci, full stack. Neviem, že či to zvládnem. Ide sa schizo repovať. V Diamond Gyme by mi povedali, že nemôžeš zatvárať oči, nemôžeš piť a už by ma ten hady začal znásilňovať, ten veľký černoch. Dobre, to klipneme radšej preč, toto ste nepočuli. Dobrý, pani, čo to máte na rukách? Čo to máte na rukách? Nemám. 77 s týmito 50 km kotúčmi, to je absolútny pík. Absolútny pík. Borci to, ale viete koho je chyba, že on musí používať takéto tráčky? To je toho chalana, čo vtedy ukradol tie Andreho a potom ich predával za 13 eur na Vinted. Ešte boli, že custom made, one of one kus pre Andreho s Andreho podpisom, úplne že špeciálne a on ich predá, že za 13 eur. Za to sa nepredávajú ani normálne, že človek by si počkal a má normálne za viac, proste to je jaká logika, aké by ich mám. Predal nám to teraz podľa mňa business deal, minimálne 200 eur. Ja by som pod 200 nešiel, to je akože taký hot take môj malý. Čo obezita môže byť?
Pardon. Povej viac k stene, aby svetlo na teba dopadalo. Tak a teraz. Jako... To je moc dobrá. To kam sme zavítali. Aj táto vyzerá bombovo. Aj toto vyzerá bombovo. Toto myslím také chrumkavejšie bude. Ja reálne som tak hladný, že ja by som si dal asi že aj hocičo. Toto napríklad nie. Toto nemám od rád tieto čerešne. Aj keď máme doma plné teraz kýble čerešní. Ani túto škoricovú rolku, alebo makovú nedal. Alebo kakaovú, lebo podľa mňa nevyzerá dobre. Je taká... meh. Reálne, taký cít proste k tomu, že dať si domácej aj dať si z normálnej, dať si takéhoto nejakého. Ale toto jak vyzerá hen? Na čo som to bol? What? OK, to vyzerá už validne, Aj tie to vyzerajú validne, ale nedáme si nič, alebo dám si niečo. Boxing. Teraz niečo si roztrhol, nejaké tričko rozsvetlo. Rýžová kaša? Nie, non-steam. Čo Aha, bude? nový no-steam? To je pneumatika? Či čo to je hento? To je had. Ukáž, počkaj. A to je had fakt. Kreatív, nejaký nová príchuť. Peach. Ty si dal zase tak hnusnej tropika. Kreatív. Aj. To je čo no-steam, nová príchuť. To no-steam, model. Aký môžu dať? Môžu ísť za tým, môžeme posielať. Siali. Rozberi. Všetko? Áno, zápočku. Ty mal si čo? Smakeky? Smakeky? Keď jede. Také to kúpuje na ruky? To myslel. Borci, toto ste tu nečakali. Ochutnávka onigiri z Lidla. A počkaj, ale teda, či ako máš dávať. Ja som mal svoji túto, som dovolil. Ja som to dovolil, tam bude A to je taky. Čo? Mám to vlastne, dobíte týždeň, to dáva. To je taký deň. A mám onigiri v tráve. To sa má asi zohriať. Strašne tá ryža je, že tvrdá. Tak 2 z 10. Toto je suché, jak papier. Tá ryža je tvrdá. A to mäso je, že absolútne bez chuti. Aspoň vieme do budúcnosti. Toto je môj obed aj raňajky dokopy. Kyslaný, doťuk, praclík. Jaký obed, borci? Koľko z 10? Tento týždeň sa budem stávať na tom červeníku úplne jedno. Reálne byli, to má 52 metrů čtverečných. Nevyzerá, že sa hýbe tá bytovka? Ale pritom sa hýbu tie mraky, to je jaké cool. Teď neviem vôbec, čo je. Borci, zabalené. Takto kúknite, koľko sme zabalili. Jedna plná, takže to sú dve. Tu je tretia na zemi, akože. Štvrtá, piatá, šiesta, siedma, osma, deviatá, desiatá, jedenásta. Ešte toto. A ešte toto. Ešte toto. Počkej, odfotím ťa. Borci, takže odišli sme do skladu, je zabalené všetko. Pridal sa ku mne kopec, balilo sa. Ideme nájsť nejaký kebab, lebo ja som celý deň okrem toho, čo som vám ukázal onigiri a toho praclíku nejedol nič. Takže ideme nájsť nejaký dobrý kebab na obchodnej. Budem dúfať, že nás nikto nezastrelí, neznásilní a nedobodá. Toto není AI, vôbec. Ježiš, mne niečo leze po nohe. Normálne mucha mi len tak liezla, ani neletela. Borci, takto máme kebab. Kúkajte, ale aký fakt, že veľký. Aj cibulu mi tam dala, všetko. Nemohol som si nič vybrať, ani že či chcem do žemle, do tortily. Študentský kebab 3,50. 3,50, povedzte mi, že toto není extrém.
že holy moly, to je jak... Dosť dobré. Chceli kopec. Dosť dobré. Ideme otestovať